No aha. Janko. Janko balón spravil. Držte, Janko. Držte. Čomu tomu spravil zemiak? No, Alebo rýžu, alebo čo? neviem, čo si vymysleli, čo sa viacej hodí. A nerozhádzuj to pekne, si to tam poukladaj. On to videl, jak ja to robím. On sa snaží tými prstami toho mačkať. Toto, čo robí on, to je prístup normálne, taký sochársky. To neviem, ľudia, deti nevedia, čo majú robiť s plastelínou. A k tomu prístupu normálne k veci. Tak, to tam zanecháva stopu, jasné. On to vidí. Oho, čo to tam je? Čo to Jan spravil? Ďúri. To je mesiac. To je mesiac. Mesiac, krásny mesiac. Predtým bolo slnko, teraz je to mesiac. Sama jama. Hoš. A volom idú. Nedaj si to na hlavu. Budeš mať vlásky mastné, nalepí sa ti to. No, to si nedávaj na hlavičku, Jan. Tuto, ten tam. To tam prilep, no. Ten tam prilep. Dýchať. No, Ten tam. ale ja teraz aj varím, tak ja